Dobrý večer, milí rybári, pretekári, priaznivci stránky KCC. Toto je prvý diel Kráľová TV a tu pri mne sedia chalani, ktorí sú za toto všetko zodpovední. Nálada je už ďaleko uvoľnenejšia ako včera, môžem povedať, chalani. Aj tie vaše tváre sú už také, napätie nám troška upadlo a teraz môžeme naozaj v kľude, v pohodičke zhodnotiť priebeh včerajšieho dňa, ako to všetko prebiehalo od príchodu, registrácie. Peťko, povedz nám, ako si to vnímal, ako to prebiehalo? Tak za seba poviem aj za chalanov, ten tlak bol obrovský, tie dlhé prípravy. Včera, jak bol ceremoniál, tak máme za sebou prvé také zadozučinenie toho veľkého tlaku, ktorý sme mali. Emócie pracovali ohromne, teda u nás asi všetkých. Sme si to pripravovali, sme nad tým rozmýšľali, nevedeli sme vlastne ani spať pred ceremoniálom, každú hodinu sme sa budili a rozmýšľali sme, aby to bolo ešte lepšie, než boli naše predstavy. Tie emócie obrovské prišli, keď ten ceremoniál celý sa začal. Peťko začal, neuveriteľné, potom išli samostatné príhovory a to hlavné zadozučinenie určite pre nás boli tie potlesky. Myslím, že sme boli asi všetci dojatí, chalani. No, myslím, že... ja čo som počul, tak tuto Majči mi spomínal, že mu niekto hovoril, že plakal. On tvrdil, že neplakal, ale ja som na tom pódiu stál. A ja som tie lesknúce oči videl. Vieš čo, Peťo, ja som nemal pocit, že mi tá slza vyšla. Viacerí mali ten pocit, možno, že som to zadržiaval, pretože ozaj ten tlak bol na nás veľký a čakalo celá kaprárska scéna Slovenska na to, čo vôbec v tých našich hlavách spravíme. A ja si myslím, že keď vystúpi taký človek, jak je Karel Nikl a povie to, čo povedal na tom zahaľovacom ceremoniáli, tak to sú veci, ktoré jedna vec potešia, ale hneď vidíš za nimi to, čo my sme traja preto spravili. No. Že kto to neprežije si takto, jak my, že od začiatku, od nuly, boli sme naozaj na to len my traja, tak si nevie predstaviť, čo to je, už keď prídeš tomu bodu, tak ako povedal Peťo, ten zahajovací ceremoniál, to je niečo famózne, nevieš, či máš sa tešiť, či máš plakať, alebo čo máš robiť, ale bolo to krásne a tak ako dneska sme už aj spomínali aj tvojou zásluhou a ako nepočuli sme jedného, čo by povedal na to, že by sa mu to nepáčilo. Bolo to naozaj, myslím si, že pre nás určite a myslím si, že aj pre veľa ľudí krásne. Nemalo to veľa ľudí, podobne Peťko, asi chcel niečo povedať? Ja som sa chcel priznať, že dojatý som bol. Keď prišiel Karel, to bolo asi pre mňa to najviac, lebo nám dodal tú krv do žil, aspoň mne. Že to je asi jeden človek, ktorého poznám, ktorý nemá problém pred 100-300 tisíc, nie je tam koľko chceme ľudí dať von svoje emócie. Nie je to hrané, je to nie naozaj tak, ako to cíti. Je to úplne geniálne pre mňa. To zase mňa osobne teda neskutočne naštartovalo a za tomu chcem ďakovať, lebo je to veľký pán, naozaj. A veľmi ďakujeme za to. Karel, keď prišiel na to pódium, tak možno to nebolo dobre vidieť na tom online, ale mi tak ukazuje na ruku a ja som si teda dal mikrofón do druhej ruky a podal som mu ruku a mi ukazuje, že ten mikrofón ho viacej zaujal. A vtedy prišiel tento krásny okamih. Poďme na tie také technickejšie veci. Prišlo ráno, prišla tá vec, ktorá sa, ako som už aj spomínal, pri začiatku pretekov, ktorá sa nedala nacvičiť. Veľa aut na jednom mieste, určené časy, nemohli ste tušiť, ako to dopadne. Majko, ako to dopadlo? Tak nakoniec to dopadlo úplne super, tam sme spravili ešte nejakú polhodinku k dobru s tými časmi a ďakujem aj rozhodcom týmto, určite každý jeden chalan pomohol, policajti prišli, tým ďakujeme. Radilo sa to, odišla jedna kolóna, hneď sme išli na druhú, na tretiu, nakoniec štvrtá. Keď išla tá posledná polovička na ten Mivardy hore, tak ten kameň už potom padol úplne. Stihli sme to na čas, alebo tam bola ešte nejaká časová rezerva? Ja som hovoril pol hodinku, vyššie sme tam spravili k dobru, čiže všetci odišli skorej ako mali. Úžasné.
Pekný víkend, myslím. Takisto viacero tých pretekárov si to pochvalovalo, ako to ráno prebehlo. Ja som sa tak vtedy akurát prebudzal, počul som mal iba tie autá, ako brázdia hore-dole. Formol to bol riadny. Toto máme takisto za sebou. Všetky týmy sú na miestach, nikto sa nám nestratil, ako som už spomínal predtým. A prišiel Bouček. Ako prebiehal Bouček? Bouček takisto prebehol veľmi rýchlo. O nejakej 11. bol hotový. Potom všetci mali tie 3 hodinky, aby si tie body všetky svoje nacvičili a od 3. už ideme na ostro. Teraz tam máme tak maličku nezrovnalosť, ktorú pôjdeme doriešiť a inak je to všetko v pohode. Takže zatiaľ prebieha všetko v pohode, videl som aj ja. Čakáme len na rybu. Je tu Stano Hreha, s ktorým sme takisto robili rozhovor, ktorého výstup uvidíte v tejto Kráľovej TV. Chalani, čo nás ešte čaká? Povedali sme si doteraz, čo bolo. Bolo ešte to zahájenie. Stihli sme to na čas. Ako to prebiehalo možno od tej 12. hodiny, Majko? Od tej 12. Čo myslíš, čo sa týka vlastne príchodu tých pretekárov? O 12. tá registrácia začala už ráno o 10. Ale 2 české týmy už tu boli vlastne deň predtým, takže už od piatku večera, takže o 10. začala registrácia. Tam jedna vec, pomohli nám strašne dievčatá naše, za čo im ďakujeme, tam je priorita, aby sa nespravila žiadna chyba. Pretože tam naozaj je malý kúsok tomu, aby si spravil veľkú chybu. Hlavne, čo sa týka toho prvého losovania si poradia a takisto aj, čo sa týka losovania, prichystať tie, my sme to mali v takých tých kindervajíčkách, takže prichystať to všetko, tie registračné protokoly, popodpisovať. Riešili sme tam obedy pre pretekárov, čiže každý pretekár na miesto už dneska dostal obed. Riešili sa tam výber záloh za GPS-ka, ktoré majú na člnoch. Takže bolo tam toho viac a tie baby to zvládli naozaj na výbornú. Takže aj tým by sme sa chceli veľmi pekne poďakovať. Tá registrácia končila o 5. Myslím si, že 16:30 sme mali komplet všetko zaregistrované, všetkých 78 tímov a následne sa išlo na spoločnú fotku na hrádzu k vode. Takže tam sa spravila, tam media tým nás pofotil, pokameroval všetko, drony, fungovalo. Znova budú z toho zábery, ktoré myslím, že budú veľmi pekné, keď, ja neviem, 250-300 ľudí na jednom mieste sa fotí a ešte zvlášť, keď je to na takom mieste, ako je Kráľová. No a následne sme sa presunuli už do sály a myslím, že nejakých 15 minút sme mali trošku zdržanie, ale 18:15 sme odstrelili ten zahajovací ceremoniál, o ktorom sme sa vlastne bavili, ktorý sme si už zhodnotili. Takže to bola aj tá registrácia. Ja som myslel skôr, čo bolo po 12. dnes, ale dobre, že si spomenul to, čo sme si vravili, že spomenieme tú registráciu, pretože tá bola veľmi podstatná. Bolo tam veľmi veľa premených, kde sa možno dá spraviť nejaká chybička určite. A všetko dopadlo fajn, všetky tabuľky boli vyplnené ako mali, všetky čísla boli tak, ako mali byť vylosované. To bolo perfektne pod dozorom notárky, hej, takisto treba povedať. Čiže to bol včerajší deň, dnešný deň. Čo nasleduje ďalej? Čo chcete ešte povedať nejakému ďalšiemu priebehu? Na čo čakáme teraz? Hlavne na prvú rybu čakáme teraz. K tomu som vás chcel nejako nepriamo naviesť. Je vidieť, že naozaj teraz už aj ten tlak, ako som na začiatku povedal, na vás troška upadol. A teraz je to na tom tam hore, alebo na tom vodníkovi v tej vode, aby nám poslal tie šupinaté alebo lisaté obludy a my čakáme na prvý telefonát a lúčime sa z prvého dielu Kráľova TV.
my glizzy bang bang. Nachádzame sa na lovnom mieste 16 v sektore Starbite, vládne tu veľmi dobrá nálada, ja som sa pred chvíľočkou skoro tu popučil od smiechu pri prvej predstavačke, ale Milardieska, tu sedí Peťo, Maťko a Tomi, chalani, čaute. Ahoj. My sme vás zastihli, keď sme sem prichádzali v takom už tom pretekárskom ramši, boli ste na vode. Áno. Peťko, sadneš do člna, zapneš sonár, čo máš pred sebou, koľko metrov a keby si nám to opísal, ako to vyzerá? Sektory sú, jak organizátor určil 350 metrov, takže prvé, čo sme urobili, sme si vytýčili sektorové bojky, aby sme vedeli, čo je na sektor, to robíme vždy prvé na pretekoch. A potom sa začneme voziť a pozeráme vlastne, čo je pod vodou a či tam niečo nájdeme, alebo nie. Asi si zvedavý, že či sme tam niečo našli. No, čakám. Keby bol sektor o trošku dlhší, lebo na začiatku smie sa hodinu ešte výjsť zo sektoru, tak asi 50-60 metrov za sektorom máme fakt, že top fleky, ale bohužiaľ to nedočiahneme, takže vychádzame z toho, čo sme našli a to není to, čo sme očakávali. Asi keď mám úprimne povedať, ale niečo sme tam akože našli zatiaľ, ale je to len taký prvý náčrt, jak by som povedal, a budeme sa od niečoho odrážať. Teraz sme vyviezli 2 udice, kým ste prišli, 2 ešte máme vonku a asi tak začneme a postupne zajtra ma trošku aj fúkalo, takže nebolo to až také, lebo ja mám rád detaily pri tom vyvážaní, hej, to je veľmi dôležité, že kde to položíš, a to som si nevedel ešte úplne pozrieť a presne vykresliť tak, jak by som to chcel položiť. Jasne. Takže to zajtra. A túto časť ja som tu nechodieval na Kráľovej. Ja, to som sa chcel presne opýtať, lebo včera pri tom losovaní bolo na tebe badať istú nespokojnosť, to si povedzme na rovinu. Takže ty si matador Kráľovej, máš tu odchytané, takže asi o tých sektoroch vieš a toto ti asi nejakým spôsobom nesadlo, alebo? Vieš čo, nechodieval som tu, chodili tu iní chalani, čiže ja väčšinou chodil som tu ešte pred nimi na niektoré miesta, ktoré teraz už sú veľmi navštevované a tie poznám fakt, že dobre, tú hornú časť, takže tam som chcel sedieť, ale nevadí, akože popasujeme sa, o tom sú preteky a v tom sa aj ukáže veľkosť rybára, že sa popasuje so všetkými podmienkami, podľa mňa. O tom to je. Takže je tu šanca, ako som včera vravel, možno na ten reparát, chalani, vrátili ste sa zo Stairs to Hell. Maťo, ako to prebiehalo tam? Čo vám možno chýbalo k lepšiemu výsledku? Však povedz, čo ste chytili, ja som zaznamenal jeden pekný výsledok tam. Tak mali sme najväčšiu rybu 22,88, nádherného tútona, ten bol úplne dokonalý skutočne. Potom sme tam mali ešte pár ryb okolo 13-14 kg, ktoré samozrejme na takomto preteku nehrajú veľmi rolu a bohužiaľ s takýmito rybami sa nejak neumiestnite. Pevne verím, že tuto to bude úplne rovnako a tie ryby budú fakt nádherné. No myslím si, že sme tam, alebo priznám sa, že dovolím si tak povedať za celý tým, že sme možno urobili niečo zle. Určite. A pevne verím, že sa tým chybám budeme vyvarovať a tu urobíme úplný opak a dopadne to oveľa lepšie. Čiže staviate, dá sa povedať, nadväzujete nejako na tú taktiku, čo ste tam urobili zle, tak túto chcete zmeniť? Tak, presne. Tak môžeme povedať. Budeme sa odvíjať z tých skúseností pretekárskych, nakoľko sme boli na takých 3-4 väčších pretekoch. Takže pevne verím, že
každým pretekom sa ten pretekár fakt, ak to dobre číta tú vodu, trošku posúva a bude tú situáciu vyhodnocovať inak a už tie chyby robiť nebudeme. OK, tak my vám tu chalani prajeme. Vystupujete alebo chytáte pod vlajkou Mivardy. Peťko, čo to znamená, ako si to má nejaký bežný rybár, nejakí naši fanúšikovia predstaviť, čo to znamená chytať pod takou vlajkou, ako funguje spolupráca s firmou Mivardy? Spolupráca funguje aspoň u nás tak, že či už na pretekoch nás podporuje, alebo v tom našom chytaní celoročne. Máme dohodnuté nejaké podmienky a od toho úspechu a od tej pracovitosti toho rybára záleží aj tá podpora od tej firmy. Takže, ale ja musím, akože som asi za celý tým spokojný, čo sa týka aj pretekov, aj celej podpory, že super. To je hlavne, že táto spokojnosť je. A ja som sa pýtal na tie novinky, ale nebudeme ich nejako rozoberať. Vravel si, že príde priamo zástupca firmy Mivardy, o pár dní bude rozhovor s ním. Ako chystajú sa veľké novinky, nové stany, nové pípače, takže on to lepšie asi predstaví, jak ja, lebo... To rozoberieme potom s pánom kompetentným. Chalani, veľmi pekne ďakujeme za tento krásny rozhovor a držíme palce. Ďakujeme pekne. Ahojte. Ahojte. V našom štúdiu mám možnosť privítať pána Stana Hrehu. Stanko, vítaj. Ahoj. Zdravím vás. A začnem tak familiárne, ako ja som dlhú dobu počúval, nielen ja, ale myslím, že väčšina kaprárov, Stanko Hreha tam, Stanko sem, GPS body, vždy to bolo tak nejako prepletené. No a konečne tento pán, ktorý tak vždy stojí v úzadí niekde, vychádza na povrch sveta. Áno, až na konci. Takže máme ho tu. A Stanko, čo sú tu vlastne tie GPS body? Prečo vznikla potreba GPS bodov počas pretekov? Čo je to ohraničenie sektora? Prečo vlastne tým pretekárom vytyčujeme nejaké hranice? V čom sú tie výhody? Tak asi od začiatku začnem tým GPS bodom, čo si povedal. Je to bod, ktorý je daný viac menej, tak laický pojem cez satelity, kde je určené presne tie polohy toho bodu. A vznikali pri
pretekoch, ktoré som aj ja absolvoval, bol som aj ako rozhodca, bol som aj ako súťažiaci a vždy vznikali tie hádky, kto kde chce chytať, ktoré je moje miesto, ktoré je tvoje a vždy boli s tým nejaké problémy, tak som sa jedného dňa rozhodol ako sám pre seba, kde som bol rozhodca na Zemplínskom Kaporovi na sektor Lučky. Áno. Kde som si povedal, že skúsim s tým niečo spraviť a došlo to až do takého štádia, ako to je teraz, že už tých pretekov viacero. A tam sa to prakticky stanovilo, že každý jeden pretekár by mal mať svoj sektor vytýčený, jak zľava, tak sprava, jak to ukončenie toho hlavného miesta, aby si jeden druhému nezasahovali do týchto vecí, aby sa nehádali hlavne, aby to bolo viac menej fair play a aby si ten pretekár ten pretek viac menej užíval a nielen sa stresoval a hádal, že či dosiahne tie svoje miesta alebo nie. Áno, čiže kedysi to bolo robené asi tak, že ten, čo mal väčšie ramená, áno, presne, tak si snažil vytýčiť ten sektor väčší. Ten, čo bol troška taký utiahnutejší, tak si ukoristil menej toho priestoru. Teraz je to jednoznačné. Aká je presnosť toho GPS-ka? Presnosť toho zariadenia, ktoré majú naši pretekári, teraz respektíve vaši na člnoch, je certifikovaná výrobcom, ktorý dodal nám tie zariadenia a ten to deklaruje, že je to zhruba 50 cm. Vedia určiť presnú polohu toho zariadenia. To znamená, že fakt ten pretekár už si vie presne vytýčiť sektor, ktorý mu daný organizátor toho preteku určil, že u vás je to konkrétne 150 metrov šírka a 350 metrov dĺžka. Všetci majú rovnaké lovné miesta, všetci si chytajú vo svojom a tým, že tá presnosť je na tých 50 cm, tak už si to vie presne položiť tie hraničné bojky tak, aby vedel, kde môže chytať a aby dodržával tie pravidlá. Tu je možno troška výhoda aj toho, ako už včera bol ten otvárací ceremoniál, čiže naši pretekári dostali tie údaje už včera, čiže už včera si to mohli ponáhadzovať do tých sonárov, dneska mali o to menej starosti. Takže toto je veľká výhoda, že už to majú v tých sonároch zadané a vychádzajú v podstate na sektor, o ktorom už niečo vedia. Ešte pred pretekom v dostatočnom časovom prestihu sa vytvorí nejaká taká mapa toho daného revíru, kde sa ten pretek koná, je zverejnená pre tých pretekárov. To znamená, že oni už dopredu vedia, kam idú, čo ich čaká, aké vzdialenosti a vedia si tie body už dopredu určiť, zaznamenať do tých svojich sonárov, poprípade využívať mobilné zariadenie ako telefón a vedia sa presne dostať tam, kde chcú. Áno. Povedali sme si niečo o tých GPS-kách, ja si myslím, že je to jasné. Aká je ich presnosť, na čo slúži to ohraničenie. Ako to sledujete, aký je spôsob zobrazenia tých dát? Kde sa vám to zobrazuje? Je to na laptope, chodí vám to do telefónu? Akým spôsobom, nechcem to povedať, že dosledovávate, ale v podstate je to tak, aby tí súťažiaci neopúšťali ten svoj sektor? Tak hlavný rozhodca alebo člen toho organizačného tímu, ktorý organizuje ten pretek, má prístup v klasickom počítači, kde si vie presne každého jedného v danom čase aj si pozrieť históriu, kadiaľ sa pohyboval, či neopustil dané lovné miesto. Keď opustí to miesto, tak príde tomu rozhodcovi notifikácia buď mailom, SMS správou, že daný pretekár opustil danú zónu, kde sa môže pohybovať a vtedy si už ho vie dohľadať. Áno. A plus takisto ešte majú mobilnú aplikáciu, kde to isté, čo je viac menej v tom počítači, tak si vedia aj v tom telefóne nájsť a obsluhovať to tým, že vedia, akú má výdrž batéria, koľko percent ešte ostáva tomu pretekárovi, aby sa tá baterka mohla vymeniť, lebo predsa ten čas... Vydrží to zariadenie celý tento pretek v tom GPS-ku? Všetko záleží od tých tímov, ako jazdia. U vás to je trošku špecifické tým, že tá vzdialenosť je krátka, nejakých 350 metrov. Keď to premietnem na Zemplínsku širavu, tak tam je 1000 metrov a viac. Jasné. A na tej širave to dokáže to jedno zariadenie pri plnom využití zhruba 3 dní vydrží a potom sa to mení, dá sa iný náhradné, ten sa dáva znova nabiť a takto sa to točí dookola. OK. Pretekári sú tvory vynaliezavé. Na to sme sa tiež bavili dneska troška. Keby niekto mal chuť nejakým spôsobom to ovplyvniť, odmontovať, preniesť, tváriť sa, že to je ako keby na brehu v člne, ale popri tom bude behať bez toho zariadenia, je to možné? Myslím si, že už teraz už nie. V začiatku boli možno nejaké pokusy, ale aj my sa učíme, takže prišli sme na tie ich finty takzvané a je to už teraz tak zabezpečené, že sa to
prakticky nedá, alebo aj keby to urobil, už by sa na to hneď prišlo, že tak niečo sa deje a aby sme to vedeli odhaliť. Takže, milí pretekári, neodporúčame ani vyskúšať. Ja som bol prekvapený, keď sme sa dneska so Stanom o tom rozprávali, že naozaj k takým pokusom došlo, odmontované zariadenie zostalo na brehu a tým člnom kvázi ten pretekár behal hore-dole. Stanko, toto nie je jediný pretek, nie je to tvoj prvý projekt, tých projektov máš za sebou niekoľko. Spomeniem určite tie najznámejšie. IBCCčko robíš ty, Zemplínskeho kapra, takisto je to tvoja práca, maďarský pretek MBBH. A čo ma zaujalo teraz ten poľský pretek, čo si robil. Veľmi zaujímavý tiež formát a zaujímavá výhra. O čo sa jednalo, ako to tam tie pravidlá? Tento pretek ma prekvapil, keď ma oslovili naši kolegovia z Poľska, že niečo také organizujú. Najprv som si povedal, však to niečo také malé, nechcem sa nejako tomu zaťažovať tým ďaleko. To hlavne bolo pri Poznaní nejakých 800 kilometrov. Oni chceli, aby som tam došiel, aby som ich zaškolil, tak ako tú rozhodcov. Môžem ešte prepáčiť jednu otázočku. Teraz ma to napadlo. Ty, keď robíš takýto projekt, musíš tam ísť fyzicky? Nie. Nemusíš? Nie. Okay, môžeš. Fyzicky nie, keď to tvorím tú mapu, ale keď už potom treba vysvetliť tým rozhodcom a organizátorom, že ako to funguje, na akom princípe, čo by mali vedieť, ako tým súťažiacim ukázať, že by vedeli to používať. Tak nakoniec sme sa dohodli tak, že Poliaci boli ochotní a došli oni k nám. Došli na tú Zemplínskú Širavu, lebo tie preteky sa navzájom, my sme končili a oni začínali. Áno. Tak som im to vysvetlil, chceli to, zobrali to. Je to projekt nejaká Poľská kaprová liga, kde je 16 kôl, prvý traja postupujú, potom idú do záverečného finále. A ma zarazila tá výhra tých ako pretekárov, kde bola 250 000 zlotých. V prepočte sme to prepočítali, nám to vyšlo okolo 50 000 eur. Tak trošku ma ako sama tak ovalilo, že čo to je. Ale potom som sa pýtal tých organizátorov, či je to tak, že áno, je to tak. Tá výhra bola 50 000 eur. Cez 50 000 eur. Možno taký typ pre pretekárov, keby sa chceli prihlásiť nejaké ďalšie zahraničné. Je to medzinárodný pretek, som sa dozvedel, že sa tam vedia prihlásiť aj Česi, aj Slováci, aj Poliaci. Mňa ešte zaujala teda jedna informácia, som si tiež pozeral napríklad to IBCCčko a na tvojom profile si tam dával, že koľko zobrazení mala tá mapa počas pretekov. Myslím, že to bolo IBCCčko tento rok. Ano. Bolo to číslo cez 100 000, dobre vravím? 100 000 krát bola tá mapa zobrazená počas pretekov, čo je to číslo podľa mňa. Teraz Kráľová určite už bude mať cez 30 000. Pecka. Odkedy tá mapa vznikla. Takže ľudia to pozerajú nielen pretekári a hlavne aj tí fanúšici, ktorí sledujú každý svoj nejaký tím, ktorý je pre neho zaujímavý. Vedia si ho dohľadať, dokonca majú v tej mape priamo názov tímu, fotku toho tímu. Dá sa urobiť, že tam mali aj priamo výsledky, ako sa im darí. Takže je to už len viac dohody o kreativite. Jasné. Čo s tým ďalej. Stanko, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prišiel ku nám na tento rozhovor. Ďakujem ti za to, že si prišiel s takouto myšlienkou, ktorá v podstate určite bola prvý si to začal riešiť. Dneska sme sa o tom rozprávali, že pravdepodobne s tým príde niekto iný, označí tie sektory, tomu nezabránime, ale je podstatná podstatná tá prvá myšlienka. Takže ešte raz ďakujeme, že si vniesol legitímnosť do kaprárskych pretekov, nielen týchto, ale myslím, že všeobecne nielen na Slovensku, ale aj Maďarsko sme počuli. Poľská republika. Stánko, všetko dobre ti prajeme. Ja som rád, že môžem pomôcť hlavne tým vám, pretekárom a tým ľuďom, čo sa okolo toho motajú, že nemusia zažívať na tých pretekoch tie stresy a tie šoky okolo toho, že kde, čo, ako, kde budem chytať, ale že si fakt tie preteky užijú a že si oddychnú pri tej vode. Tak. To by malo byť hlavne primárnym cieľom a nie hádať sa a bojovať o niečo. Tak sa držte, pozdravujeme vás. Chodíme k tej vode si užiť a naozaj nie sa stresovať. Takže ešte raz díky. Maj sa krásne. Ahoj, čau. Ahoj.